Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level odmena a ničenie. Koláč buď zješ, alebo ho máš. Ciele? Vyzbieraj všetky diamanty, znič ogrov. Budeme spájať x-ovú a y-ovú súradnicu pozície ogrov alebo diamantov do jedného reťazca a ten reťazec potom povieme delostrelectvu. Takže si nájdeme najbližšieho nepriateľa, zistíme si jeho pozíciu, použijeme vlastnosť post, čo je vlastne objekt, ten objekt má vlastnosť x, takže takto získame x-ovú pozíciu, potom tam dáme medzeru a podobným spôsobom získame y-ovú pozíciu nepriateľa. Objekt enemy, vlastnosť pos a vlastnosť y. No a potom ten reťazec, ktorý nám vznikne, spojíme s textom nepriateľ na, tu dáme medzeru, aby to nebolo na seba natlačené a povieme tú pozíciu, ktorú máme uloženú v tomto reťazci. Takže máme použiť tie dve diela na streľbu na nepriateľov a zber diamantov. Máme tu cyklus Well True, ktorý sa opakuje dokola. Na riadku 5 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa si nájdeme toho nepriateľa, uložíme ho do premennej enemy a ak ten nepriateľ existuje, tak si najskôr zistíme jeho x-ovú pozíciu, pridáme tam medzeru a pridáme y-ovú pozíciu nepriateľa. No a potom tento reťazec povieme a spojíme ho s reťazcom nepriateľ na, to je tá medzera plus pozícia. Teraz budeme hľadať pozíciu najbližšieho predmetu. Uložíme si túto pozíciu do premennej item a ak ten predmet existuje, tak zistíme si jeho pozíciu. Takže dáme pozícia predmetu. Bude to reťazec, ktorý bude obsahovať x-ovú pozíciu predmetu. Spojenú s medzerou. A plus y-ovú pozíciu predmetu. No a potom ten reťazec spojíme, ale ešte predtým ho spojíme s textom. Dáme si, že diamant na pozícii, dáme tu medzeru a pridáme reťazec, ktorý obsahuje pozíciu diamantu. Mohlo by to byť v poriadku? Vyskúšame. Cool combat! Takže vystrelujeme buď bombu alebo vidiečana, ak chceme získať diamant. A využívame v tomto leveli spájanie alebo konkatenáciu reťazcov, viacnásobnú. Najskôr si vytvoríme reťazec, ktorý obsahuje x-ovú aj y-ovú súradnicu buď diamantu alebo nepriateľa a potom to spojíme s ďalším reťazcom a trhnutý reťazec povieme a delostrelectvo sa už postará o zvyšok.